Každý rok sa v tomto období koná v Žarnovici súťaž pre malých aj veľkých o čo najkrajšiu vyrezávanú tekvicu. Túto tradíciu neprerušila ani korona. Mesto Žarnovice zorganizovalo 15. ročník súťaže o najkrajšiu tekvicu. Tentokrát vlastne v rovnakých kategóriách, a to kategória vyrezávaná ako dekorácia o najväčšiu tekvicu. Teraz bola troška zmena proti minulému roku, že tú najväčšiu tekvicu museli aspoň troška buď vyrezať alebo odekorovať, a ešte bola udelená špeciálna cena viceprimátorky. Aj keď tento rok úroda tekvic bola biedná, ako avizovali rodičia, a mali problém vôbec zohnať nejakú schopnú na vyrezávanie, napriek tomu sa ich do súťaže prihlásilo ešte viac ako minulý rok a na umeleckej úrovni to vôbec nebolo badať. Aj tento rok tradične porodu tvorila trojica žien. Z centra voľného času riaditeľka Iveta Obrtlíková, učiteľka výtvarnej zo základnej umeleckej školy pani Bobišová a viceprimátorka mesta. Tento rok sme mali 30 tekvičiek v súťaži, minulý rok bolo 24. No a ako každý rok, vlastne tým, že to je aj anonymné, nie sme ovplyvňovaní nikým, ničím, takže bola ťažká úloha. No a nakoniec sme sa zhodli, dohodli a vyhodnotili pred malou chvíľou. A tak tento rok v kategórii tekvica vyrezávaná na treťom mieste skončil Zajko od Zajky Zitárovej. Ako druhé skončili so svojou tekvicou Eliška a Luisa Viršíkové, no a najviac sa tento rok porote páčila Baba Jaga od Agátky Tokárovej. V kategórii tekvica ako dekorácia na treťom mieste skončila tekvica od Sofinky Maslenovej, na druhom mieste jelenček od Livii Duchajovej a prvé miesto tento rok získal Populuškin kočiar od Elišky Filovej. Inšpirovalo ma to, že vyrezávanie tekvic ma bavilo. Áno, aj to trvalo, alebo strávili ste s tým veľa času? Nie. A odkedy ste si pripravovali tento námet? Od začiatku. Kto ti pomáhal s tou tekvicou, alebo si to robila úplne sama? Mamina mi pomáhala. Lebo ja som urobila takú prácu, že som toto robila na výtvarke. Áno, a čo to je, povedz? Toto sú nacuchačkaredé sestry. A ako dlho ti trvala príprava tohto diela? Dlho. A kto ti s tým pomáhal, alebo si to robila úplne sama? Mamina. Cenu viceprimátorky tento rok dostal domček pre zajačiky od Barborky Cabánekovej. A v kategórii najväčšia tekvica neprišlo žiadne prekvapenie, pretože táto tekvica bola niekoľkonásobne väčšia ako ostatné, a teda bola od začiatku jasným víťazom. Doniesol ju Oli Okuliar. Tento rok sme to poňali tak viac ako taký jesenný festival, čiže okrem tej hlavnej súťaže sme mali aj sprievodný program, ktorý tvorili vlastne divadelný súbor Prvosienka v spolupráci s Centrom voľného času, vystúpenie divadelného súboru Úsmev, potom také gitarové duo, Zmoraj Kamenský duo, to bolo veľmi také príjemné počas celého podvečera, a ešte boli vlastne tvorivé dielne, deti si mohli na kamene malovať rôzne obrázky, a taktiež to bola taká špeciálna fotostena, kde sa mohli s rôznymi rekvizitami odfotiť. Samozrejme bolo pamätané aj na chuťové poháriky slanými roštekmi a sladkými mafinami. Samozrejme všetko tekvicové. Pre deti ešte čaj, pre rodičov káva. No a oddelenie kultúry pripravuje už budúci týždeň ďalšiu akciu na 16. októbra, konkrétne divadelné predstavenie Molierovej komédie Lakomec.